Vážení prítomní dámy a páni, obdivovatelia génia Milana Rufusova. Hovoriť pred básnikom je neslušné. Dostal som sa do tejto pozície len tak, že mám vám odozdať pozdrav od majstra a trochu vysvetliť, čoho budete svedkom. Pásmo, ktoré si vypočujete, sme pripravili v spolupráci s Literárnym informačným centrom v príležitosti 80. výročia básnikovho narodenia, ktoré bude až v decembri. A tu vlastne bude, možno povedať, scénická premiéra toho pásma. Usiloval som sa v ňom zachytiť najintímnejšiu líniu básnikovho myslenia, dalo by sa povedať skôr cítenia. To pásmo sa volá Mon cœur. Milan Rufus tak nazval jednu zo svojich básní a je to naozaj, dalo by sa povedať, dráma srdca milujúceho svet, život človeka, ktoré od chlapčenskej optimistickej nádeje namalovať dúhu nám pred očami a do našich srdc. Vlastne život ho dohnal k písaniu poézie obáv o náš svet a o nás všetkých. Básnik v tomto čase žije v nečase, pretože jarné nepohody ho zdravotne devastujú, takže prosí o prepáčenie, že neprišiel, ale poslal vám dva vzácne dary. To je tá mystická fotografia, ktorá ho zachytáva v akcii myslenia a uvažovania, a vedľa úplne nová báseň, ktorú nám venoval. Teda ešte raz vás jeho mene pozdravujem a prajem vám hlboký zážitok. Chlapec maľuje dúhu. I slepučká, jak holúša. I nežná, i nevedomé trúfalá. Podobná soli, jej som cenu neznal. Mi láska bolesť núkala. A temnel deň. A jeho sivé kone šľahala úzkosť zbesilá, skladala báseň krídla v prázdnom lone a smutným rímom hrešila. No z mútnych vôd tak pije letná dúha, jak dnes pokoj z mojich žíl. Odpusť mi radosť, ak som sa ti rúhal, než som sa ľúbiť naučil. Nevidomý, nedá spať. Tma je, zapáľme. Na tvojich ústach nemo visím. Na chvíľku prichýľ pútnika. Kam slepý noci vyklzne sa? Kam, ak nie do tmy, uniká? Unikám? Kam? Nakoniec padám ja, tvárou proti Bohu zo svojho detstva. Dvíhajúc v prstoch zapálené viečka, v ktorých sa voda zaleskla, volám. Hej, všemohúci, berte si naspäť svoje hviezdy. Berte si naspäť svoje sklá, to svoje zrno trblietavé. Berte ho, múdry sivohlavý, s jazvami bleskov cez líce.
Nebesá máte studené a tmavé, nehodné Boha nekonečnej slávy. Uzdravte moje zrenice, položte na ne stvoriteľské slovo, veď oči, to je lono básnikovo. Dívať sa, chvíle milosti, ktorým sa celé odovzdáva. A potom nosí pod sluchami materstvo krásy, bolestivé. V ňom zraniteľne obnaží sa, jak morské trávy po odlive, myšlienku krvou napája. Oči si čisté, básnik žiada, hlboké ako jazerá, aby sa v nich a na nich zrkadlila obloha, človek, rastlina a rieka, i rmut, i kal, i nádhera. A aby všetky veci, čo skrze oči do srdca, jak slávobránou prechádzajú, nepoškvrnili svoje rúcha a svoju obuv na prahu. Stretnutie srdca s plodmi zeme pre nemoc očí nezabolí. Naša reč bude ako studňa v poli, korene úrody a ľudí napájať a sláviť kolísky a venčiť hrobitovi. A preto oči priezračné a srdce všetkým otvorené. Darujte, Bože, básnikovi. Svet po Hirošime. S rozbitým čelom kričí dieťa bledé. A do dlaní mu s hnevom kvápe žiaľ. Kto si mu kúpil bicykel a vedel, že nedočiahne na pedál? Kto si? Veď už ktože ho vie, kto sú? Kto kladie vrásky na človečiu tvár a nepovie jej pritom, kto je osud a kto je diabol dávajúci dar. Z tretieho sveta. Už sa to, pane, vlastne inak nedá. Dozadu vejú čiesi zástavy. Už sa to v sebe nedá zastaviť. Zobudila sa neľudská ľudská bieda. Vyzliekla habit pokory a vidí sa. A sama sebe hnusí. Nie, že jej ktosi čosi hovorí. Bieda si predsa nevolí. A to, čo chce, len musí. Toto je pravda. Prostúčká a celá. A vieme o nej mlčky obaja. Budete spávať na lafete dela a deň a noc mieriť na tie prísne čelá, ktoré vám zvonku čumia do raja? Majte ho, raj, aj jeho lesk, aj hombu. Len chodte už, kam rodom patríte. Skúšať si svoju samovražednú bombu vo vlastnej vode, vlastnej zemi. V jej spastardenom pokryte.